Ahojte, dneska by som vám chcel predstaviť hovädzí flank steak. Toto mäso bolo u nás v minulosti veľmi často podceňované. Poznáme ho viac menej pod názvom hovädzia slabina a v minulosti veľmi často končil tento krásny kúsok mäsa v mlynčeku na mäso. Maximálne ho niektoré gazdinky vyklepávali a robili z neho španielské vtáčiky. Flank steak pochádza z oblasti brucha, z oblasti slabiny a pretože drží vlastne na sebe váhu celej vnútornosti, je to veľmi extrémne namáhaný sval, extrémne prekrvený, vďaka čomu má veľmi výraznú a typickú hovädziu chuť. Flank steak si často mesiari nechávali pre seba, pretože vedeli, že je to jedno z najlepších kúskov mesa, ktoré nestojí ani veľa peňazí. Má takýto plochý, oválny tvar, pričom na ňom môžeme vidieť veľmi výrazné svalové vlákna, ktoré sa nám rozbiehajú v tej širšej časti do tvaru akéhosi vejára. Ako pripravujeme flank steak? Flank steak by sa mohol nazvať aj kráľom marinád a všetkých grilovačiek, pretože jeho príprava je veľmi jednoduchá. Veľmi rád sa spája s marinádami, práve vďaka týmto svojim širokým vláknam dokáže dobre nasať arómu a rôzne bylinky pri chute každej marinády. Pripravujeme ho ako steak, tak, že ho dávame na úplne rozpálenú panvicu v maximálnej možnej teplote, z každej strany zhruba 4 až 5 minút do štádia medium rare, čo znamená niečo menej ako medium. Tento sval nemá rád moc prepečenie, vtedy sa už stáva úževnatým, ale keď je tak mierne krvavý, tak si zachová tú svoju štruktúru a šťavnatosť. Krajeme ho vždy zásadne naprieč vláknam, nikdy nie pozdĺž vlákien. Čo sa týka jedál, v ktorých ho môžeme použiť, úplne ideálny pre rôzne mexické alebo ázijské minútky. Takisto veľmi dobre funguje napríklad jemne opražené rezance flank steaku na cestovine. Ak sa rozhodnete pre flank steak, dostanete úplne čistý, krásny kúsok hovädzieho mäsa, takmer úplne bez tuku,